Vítajte, rok sa s rokom stretol a máme tu ďalšie video, ako sa darí mojej fotovoltike. Mrzí ma, že nemám viac času na to, aby som v rámci roka pridával viac videí, ale považoval som za potrebné vám dať zhrnutie roku 2025, pretože som mal aj veľa súkromných správ. Nemám ten kanál až taký veľký, ale dá sa povedať, že 10-15 ľudí, keď vám napíše, že chce vedieť, ako to dopadlo, tak som to považoval za potrebné. Teraz, keď si pozrieme uzavretý rok 2025, kde 2024, 2025, doslova úplne kopírujeme. Vyrobil som 12 600 v roku 2024, 12 600 v roku 2025, hej, to nie. Mám 10 kW píkov na streche a 14 kWh batériu. Okamžitá spotreba bola 5400 kWh v roku 2024 a 5500 v roku 2025. Ako úplne identické, nič mi nepribudlo, len jedna pračka navyše. Do virtuálnej batérie som dal v roku 2024 6900 kWh a 2025 som dal 6700 kWh. Takže tie roky sú veľmi podobné. Chcem ukázať, že ešte to spravilo ešte v ostatných grafoch. Máme identické, to nič v tomto. Rok. Toto zaujímavé, keď si to najprv rozrobíme na mesiace. Pozrite na to. Štandardný rok, táto krivka je kvázi sebestačnosť. Je vidieť, že od nejakého tak to dáme, aby to bolo za ucelený rok. Od nejakého januára sme mali 29%, rastieme hore 64, 87% na sebestačnosť a tu už sme od apríla na úrovni 96, čo je skoro 100%. Apríl, máj 96, jún 96, júl 97, august 97, to máme 1, 2, 3, 4, 5 mesiacov sme na skoro 100% sebestačnosti, 6. mesiac 88. Čiže v tomto období, kebyže máme ešte, dajme tomu elektromobil, tak cestujem úplne zadarmo. A v 10. mesiaci 83% na sebestačnosť, tu klesá. A čo sa stalo v decembri? Ten december bol šialený, historicky, asi za posledných 50-60 rokov nebolo taká oblačnosť ako v tomto decembri a je to vidieť, kde mám spotrebu sebestačnosť na 15% a spotrebu, že som musel z batérie virtuálne ťahať 1015 kWh, čo je najviac. To som v podstate nikdy nemal ani minulý rok v roku 2024 v decembri. To bolo 644, takže to je vidieť, že to je, dá sa povedať, že raz taký nárast. Takže takto vyzeral rok 2025 v celosti. Tieto prvý modrý graf to je spotreba v domácnosti. Toto druhý je že okamžitá spotreba z fotovoltiky a toto je čerpanie z virtuálnej batérie, tento oranžový. Ale táto žltá čiara je asi najlepšia, to je úroveň tej sebestačnosti, kde je to vidieť, že najväčšie resty sú stále január, február a november, december. Tieto 4 mesiace mi robia ako kebyže najväčšiu záťaž. Pozrieme sa do roka 2025 celosti a tu vidíme, že rok 2024 bola sebestačnosť na úrovni 71%, rok 2025 na úrovni 64%. To všetko spôsobil ten jeden výkyv v decembri, ale inak spotreba mierne narástla, fakt, že mierne, nejakých 176 na 8500, spotreba domu z fotovoltiky je 5400, 5500, to je úplne identické. Čiže tá výroba je, dá sa povedať, že úplne identická. Toto je rok 2025. 2026 začína perfektne, už sú lepšie dni a keď sa na to pozrieme aspoň takto, dáme si, že mesiac, aby to bolo zaujímavejšie.
tak tu máme sebestačnosť na úrovni 48% za január 26. Začíname skvele, hovorím, ten december bol veľmi veľký výkyv, takže keby nebol, tak to je úplne úžasné. Chcem vám ukázať ešte, koľko ja platím za fotovoltiku, takže to prehodíme, aby som vám to ukázal. Toto sú faktúry. Minulý rok som mal 50 eur mesačne predávky, teraz som to znížil na 32. Mal som 50 eur mesačne a aj vidieť, že mne znížili, teda mal som preplatok 268 a 140, jedna je za vyúčtovanie, druhá je za pravdepodobne výrobu elektriny. A znížil som to na 32. Keď si to veľmi dobre prerátam, tak štatisticky by som sa mal dostať na úroveň možno 20 eur mesačne. To sú asi nutné náklady. Uvidíme, keď bude vyučovanie v septembri roku 2026. Čiže keď sa niekto spýta stále, že či je fotovoltika vhodná, no je vhodná. Určite do novostavieb je vhodná. Keď to skombinujete s teplným čerpadlom a s rekuperáciou, tak vidíte, že za elektrinu za 20-25 eur mesačne platiť do veľkého 200 m2 domu je úplne perfektné. Absolútny game changer je to, keď máte k fotovoltike, ako mám ja, ešte virtuálnu batériu, ale hlavne batériu fyzickú, ja mám 14 kWh. Toto je jeden z priemerných dní v lete v rámci tej 4-mesačnej, 5-mesačnej sebestačnosti na úrovni 98%. Chcem ukázať, že kde dáva tá batéria veľký zmysel, tak polnoc mi začínala tým, že sme mali batérii 49%. Toto zelená krivka je batéria. Je vidieť, keď sa dostaneme na úroveň najbližšieho nabitia okolo 30-31%. To je typický deň z leta. A za chvíľku, jak dojde slnko, že znova nabíja elektriku do baterky, to je 6 hodín, okolo 6 ráno, vidíte, že začína rásť. A už sme na úrovni 100% a znova klasika. Takto sú celé dni, že nestihnem ani vybiť batériu, že fičím stále na tú batériu. Toto tyrkysovo modré je fotovoltika, ako keby výkon zo slnečka. A tu je vidieť, že nebolo úplne slnečno, čiže keď je slnečno, tak je to takýto oblúk. Toto je vyslovene, že sú mraky, ale je taký výkon, že dokážeme bežne fungovať. Skúsim ukázať ešte iný deň, úplne náhodný. 15.7. napríklad. Tu už je taký ten klasickejší oblúk. Tak tu je vidieť, že takisto ráno začalo slnko už pred 6 nabíjať batériu. Nie je to znova čistý deň, ako bol napríklad včera, to vám tiež ukážem. Takže sú tu aj mraky, ale batéria klesla len na úroveň 49%. Toto je leto. A toto je super a dá sa povedať, že aj tá batéria je na takej úrovni, že úplne v pohode, keď rozmýšľate na to, akú 14 kWh stačí. Teraz vám ukážem napríklad ten dnešok, že čo to, alebo včerajšok, to bol typický taký hríbik, ktorý asi každý výrobca fotoenergie zo slnečka by chcel. No, a toto je ono, toto tyrkysovo modré, takže včera bol úplne slnečný deň, ale zimy sú také, že batériu začíname na najnižšej úrovni a postupne sa nabíja, ale aj sa rýchlo vybíja. V noci sa mi vybije úplne na minimum, niektoré dni záleží od toho, ako je tuho vonku. Teraz je vonku dosť zima, minus 5, minus 6 u nás na západe je dosť zima, takže aj dosť zapína tepelko. A toto je ten hríbik spomínaný. Takže keď rozmýšľate nad fotovoltikou, veľa zdaru, je to niečo, čo vám zmení život a pohľad na to, ako fungujete. Možno začať viac vecí robiť vtedy, keď je slniečko a využívate to na maximum. A vidíte, že pri aj novostavbe sa dá ísť s nákladmi na úroveň 20-25 eur mesačne a možno ešte trochu lepšie. Takže pekný rok 2026 a skúsim pridať ešte nejaké zaujímavé video v roku 2026, aby som nerobil iba ročnú rekapituláciu. Majte sa.